V dnešnom videjku si ideme rozbaliť tie najviac bizarné veci, ktoré som zvládla nájsť na tému. My už tu máme plný balíček týchto vecí a Tvajlerko nemáš čo sa v ňom nachádza, takže daj odber na tento kanál a pozri až do konca, aby si zistil, čo sa tam skrýva. Tvajlerko, chceš si vyberať z tohto balíčka vecičky? Taká lotéria. Môžem. Dúfam, že to za sebe nejaké pišťadlo alebo niečo, referencia na minulé video. To je hnusné. A čo s tým teraz? Ja, no to aj hovor, jednu minútu. A toto je extra balíku, ktorý je extra zabalený. Takže... Balík v balíku. Typické. No ja to skúsim takzvané hrubou chlapskou silou. Čo tam je? 3D vytlačená hlava The Rocka, ktorý má na tom nohy, na tej hlave. Akože halus je, že... To nestojí? Nestojí. Halus je, že to je 3D vytlačené. Aha, stojí. Aj breakdance je, pozeraj. Toto bolo na tému prezentované ako dekorácia prakticky na pracovný stôl, alebo Toto, hej? tak podobne. Presne si to viem predstaviť, kde by som to vydekoroval. Kokos, potrebujeme si kúpiť 3D tlačereň, teda takéto blúdy budem non-stop tlačiť. Reálne by sme si mali urobiť, že kúpime si 3D tlačené a budeme si to my tlačiť, tieto bizarné veci. No, ako je to proste bizar. Využite nulové prstičky. Dekorácia. A to vidíš, jak sa to aj točilo, vidíš to tu krásne hore, plečinu vychytali fajnou. Halus, že sa dosť aj podobá. Akože, no, dekorácia fajná, akože by ma zajímalo, že aké je to... Ty čo si... Teraz robí rozštep. Nerobí rozštep. Teraz robí rozštep. Prečo by si to lámal? Teraz robí rozštep, no to prvé bola čistá náhoda. A on je dutý znútra, pozri. Vidím. On normálne... Prvá vec a on to zlomil. A ešte to dolomil, aby to sedelo k tomu. Neviem, čo mám na toto povedať. Ako drží, aha. Vyberám ďalšiu vec, to sa nedá. Toto je tiež dekorácia. A toto reálne bolo ukázané. Môžeš ty sa stále baviť s tou hlavou dolamanou. Dobre, už to nechal. Toto bolo ukázané, že majú ľudia na poličkách, kde majú napríklad knihy, alebo na stole pracovnom tiež. A toto je prasa, ktoré rozmýšľa na záchode. Ktoré série a rozmýšľa. A pre nejaký zaujímavý dôvod je špinavé. To je halus. A to akože čo má toto znamenať? Akože to je, čo toto znázorňuje? Ešte k tomu prišla aj lepka, keby si to chcel nalepiť voľakam. A reálne sem, aha, to sa dá nalepiť. To si môžeme nalepiť na záchod. Na čelo jedine. Prečo by si chcela mať na hajzli ako sere? Aby si tam nebol... Nelám to! No, pozerám sa len, čo tam je. Prepáč, tu máš. Nelám to! Ja som sa len pozeral. To prvé bol čistý incident. To bol incident. Aj tá druhá noha? Áno. To bolo Tak vieš, klamstvo na video normálne. vieš, jak sa hovorí. Nemôžeš nechať krývať človeka, tak mu zlomíš druhú nohu. Tak, do druhej nohy. Akože ho dostaneš na vozík rovno? No, tak by som povedal. Ja mám pocit ináč, že toto prasa už niekto doma mal. Lebo jednak je špinavé, ale pozri sa, ono je úplne doškrabané. Takže niekto sa proste obsral ním. Vidíš to? Vidím. Ono je totálne doškrabané. Ja mám normálne pocit, že to niekto vrátil a oni to poslali znova. Môže byť, a to je presne ten dôvod, prečo my nakupujeme tieto blúdy, aby vy ste nemuseli. Presne tak. Lebo takéto sajrajty a niekto by si chcel akože reálne, že legitímne kupovať. Ja by som ale, akože by som si to normálne nalepila, že do kúpeľne na záchod alebo takto. Vieš, že sedíš na tom záchode a nech tam nejsi sám. Aha, serete dve prasce seru naraz, hej? Nie! Ale nie tak. To mi normálne pripomína ten vtip taký, nie? Že hovorí typek typkyni, že kúpili sme si prasa, že kamoši do bytu. Fakt? A čo ten smrad? Ale to si zvykne. Wow. Fú, Boomerské dobre. vtipy 101. Ak nechceš, aby ťa toto prasa prišlo v noci osrať, tak daj like na toto video. Fúha. Tak to je úlet. A tí rodičia za tou telkou? Zároveň odoberaj tento kanál a pripoj sa k členom, kde vychádzajú extra videjka, zapni si zvonček a nezabudni do komentára napísať emoji prasiatka. Všetky tieto komentáre budem lajkovať. Prasiatko by sme mali. Chceš si vytiahnuť ďalšiu bizarnú vec? Dávaj, heď. To je zase nejaký super balík v balíku. Jo no. V kuse balíky v balíkoch, to je otravné. Balance, To viem, čo je. distract, čo? Toto asi nebudem trhať, že? Toto je hra.
A teraz je tu niečo, čím si máš zatočiť a je to, že zaspievaj pesničku Rock, Paper, Scissors. Dobre, tomu nechápem. Ale zároveň tu máš nejaké kartičky k tomu. Kartičky? Jo, tu je, že reverse the order in which player draws cards. To je reálne, to sú nejaké challenge, normálne kartičky, challenge, to si máme nejakým štýlom ťahať. Úlohou je prakticky balansovať tie bloky a ak chceš mať akože extra, že sa chceš viacej zabaviť, môžeš používať kartičky, čiže tie by som dal zatiaľ preč. To je úplne To je asi zbytočné. trest, keď ti to padne. Môže byť a že komukoľvek to padne ako prvému, tak vlastne prehral. Chceš si to zahrať? Chceš to vyskúšať? Môžeme to skúsiť. Môžem ísť prvá? Poď prvá. Takže normálne máš balansovať, hej. Yeah. Vyhral som. Easy, najjednoduchšia výhra v mojom živote. Let's go. Vyhrala som! najjednoduchšia- Easy! Najjednoduchšia výhra. Počkaj. No, dobre, pomaličky, ale isto. A to si asi máme nejakým štýlom sťažovať, že? Navzájom. Počkaj, ja si vyberám moc ťažké shapes. Fúha. Tak. No počkaj, ktoré tam strčím? No už si to mala, keď si hento zobrala. Čo je toto? Čo je? Aj, hoši. Tak, a je zle. Ono sa to opäť kmita. Jak to, že ti to drží? Tak, lebo som profík. Teraz jak? A to nie je také bizar... Oj. Ale To skoro padlo. Toto nie je taký bizárek, toto je taký To je chillec. reálne na hrane. Reálne na hrane pádu. Oh wow. Tak. Jak to robíš? Ideš. Čo nám teraz robíš? No neviem, ale držím ti palce. Už mi tu toho veľa nezostalo. Viac menej, ti držím palce. Viac menej? Viac menej. Viac či menej? Tak, v strede. Ale dobre. Vybalansovala si, halus. Veď ale, a teraz čo spravím? Ty si tomu dal strechu. Čo mám teraz robiť? Neviem, si na rade. Fúha. Tak, to je halus. Tak ideš. Môžete napísať dole do komentára, čo si myslíte, komu toto padne. Či No, mne, už alebo už nemáme veľa blokov, ale... A čo mám robiť? Neviem, dá to tam. Ani nesranduj. Nie! Yes! Je to tam, hoši. Je to tam. Ale to išlo tak strašne dramaticky a pomaly. Akože dosť dramaticky, no. Vyhral som. Dobrá hra. Toto by som aj nepovedal, že je taký bizár. Toto bola celkom halus. Za mňa celkom akože fajn. Prekvapivo asi prvá reálna, normálna vec, ktorá bola aj celkom užitočná, že si sa proste zabavil na tom, Nie, takže... jak tých 50 žabiek. No tie žabky boli uletené, no. Ideš, musíš si ja? niečo vybrať, dávaj hej, niečo dobré. Teraz sme sa celkom zabavili, podľa mňa. Toto ti neukážem. Čo to je? Počkaj. To čo je za tajnoskárske oné tu praktiky? Ahoj. Ahoj. Tak Matúšová ruka. Tak to je halus. Čo s tým môžeš robiť? Ono toto bolo na tému, Môžeš cigu medzi to dať. ako na škrapkanie Rice? mačky a zvierat, akože pod bradou a takto tam bolo ukázané, takto vieš. To je na škrapkanie zvierat, ale to podľa mňa bol len príklad. Je to maličká ručička. Ja to reálne musím dať na malíček. No tak, asi by som si to na hubu nedávala. Však ale to len tak pomimo. Ako neviem, no. Také možno To je všetko. To reálne... A neškrabe, teší ma. Tak. Ruka, ktorá drží nohu. Poďme sa pozrieť, čo máme ďalšie v balíčku. A tentokrát je to Čo to je? tesnenie Ja. na hajzel, čo ja viem. Ja absolútne neviem, čo toto môže byť. To zase bude To viem čo je. nejaké pišťadlo. Toto by mala byť, prosím pekne, napodobenina zvuku, keď si praskáš kosti. Fúha. No to znie ako jeden prask krku a zomrel si. Akože... Ťažko sa to asi otvára, že? No dobre, na hovno sa to otvára. Reálne to vôbec nejde dobre otvoriť. Počkaj, Ešte daj. je hrozné. Tu máš. A spravíš iba, že... To by sa vieš, ako dalo spraviť. Keď reálne niekto príde, možno vo filmoch používajú, reálne. No inak. Si zober, že dojdeš, nie? To je Čakaj, dosť možné. musím to otvoriť. Chyť mi krk a otoč, nie? 3, 2, 1. Nice! To ale znie to akože real. Ako zaujímavé, no je to nejaký plast. Ale znie to celkom real. Reálne bordel, podľa mňa robili nejaké trúbky na hajzloch a odrezali kus toho a oni to predávajú ako praskanie kostí. Ale neznie ti to jak prask kosti? Ako, neviem, také, no, taký fake. Neviem, nepríde mi. No, akože keď privriem oči, tak možno. Aby ste ináč aj vy počuli, jak to znie, tak počúvajte. Znie to ako praskanie kosti? Ja neviem. Asi. Čo tu máš ďalšie? A fakt ťažko sa to otvára. Toto je čo? Toto sú okuliare nejaké Harry Potter. Ukáž, to čo je? To sú popolníky. To
To sú brilky. popolníkové okuliare. Pán profesor, kedy bude čierna mágia? Kedy sa budeme učiť proti čiernej mágii? Hej, drbeti! Ty nie si čarodejník, veď ty si len svetovaný jak dielo. Ale nehovorí mi toto, Hagrid, prosím, nie. To vyzerá hrozne. Ukáž, jak. Chceš vidieť? Ale akože nezoomuje to, čože je škoda, ale dosť dobre, no, akože vyzerá, že taká bifľa, taká stará pani. Je to Leviosa, nie Leviosa. Profesorka McGonagallová, kedy sa pôjdeme akože učiť? Kedy si pôjdeme umyť ric? Dobre, Ja som si neumila ric už týždeň a nehambím sa za Že to. čo tu smrdí? Som si myslel, no, že tu niečo hnie, som nevedel, že to je tvoja riť. Ale zle sa cez to vidí reálne. Čo tady máme dál? No dobre. Toto musím prenechať tebe. Prečo? Lebo toto som objednala špeciálne pre teba. Že to je nejaké chlapské mombo kombo? Čo je toto? Ty kukus pinzetka. To mám akože vyťahovať tieto z toho. Jo. Ježišmarja, ale to bude na nervy. Vyťahol som jedno. Tu sú normálne takéto tyčky. A to tam vieš aj vrátiť naspäť. To je jednorázovka. Hej, myslíš? Asi hej, počkaj. Čo si to už tam nedáš? A to koľko ich tam je? Veľa. Strašne veľa. Dobre, takže neukončíme video, kým to všetko nevyťahnem, hej? To budeme ešte veľmi dlho. Ale toto je prakticky taká akože Satisfying akože. hračka, ktorá má byť akože satisfying, alebo jak to nazvať. Nie je to moc satisfying. A toto je podľa mňa vyrobené presne pre takých ľudí, čo existujú takí ľudia, čo strašne radi napríklad, že tlačia pupáky. Alebo si vytrhávajú obočie, alebo takéto tieto veci. Tak podľa mňa toto je reálne, že pre nich je úplne, také... že perfekt. Úplne, že Nice, wow, to je super. halus. Máš z toho nejaký akože... Nie, jediné čo z toho mám je, že teraz to chcem vyťahnuť všetko. Taká ADHD chvíľka, alebo čo OCD chvíľka? To neviem, či to je skorej OCD. Teraz proste by som najradšej vyťahol všetko, ale viem, že tak v polovici by ma to prestalo baviť. Než akože ja by som si toto chcela vyskúšať, ale Poď. on to chce vyťahnuť všetko, takže mne nezostalo. Dobre, vyskúšaj si to. Aby som do toho kusol. Prečo? Neviem, vyzerá tak kuslavo. Akože, či by to bolo satisfying, ja fakt neviem. Neviem, máš pocit, že to je satisfying? Keď vyberáš nejakú takú znútra, zo stredu. Tak to je skorej pre teba, než pre mňa reálne. Do tebe viacej príde za satisfying. Keď vyberáš niekde tak zo stredu, fajn, pozri, že... Ale chutí ti, a že to je pre teba špeciálne. Wow, čože zo stredu takú úplne hlboko. To ona sa rada špára v týchto veciach. Ukáž mi chrbát. Ale nie. Pálerko ide pravdepodobne teraz ešte ďalšie 2 alebo 3 hodiny vyťahovať paličky zo silikónu, pretože aj keď hovoril, že ho to nebaví, tak celkom ho to baví. Nebaví ma to. Ak teba bavilo toto videjko o bizarných veciach, tak klikaj sem, kde nájdeš ďalšie bizarné veci s tému. Vidíme sa tam, čau.